Zdravím všetkých ľudí, dobrého, láskavého srdiečka. Chcela by som dnes porozprávať o posledných 2 dňoch, ktoré sme mali, a to 8. august a 9. august. 8. august ľudia si už určite všimli, že je tam písané o tom, že sa otvára lebia brána. No, ide o to, že ja by som to nazvala brána nekonečných možností. Nekonečných možností preto, lebo prakticky, keď otočíme si osmičku, tak vytvára symbol nekonečno. Vtedy vlastne ľudia majú možnosti, ktoré nám vlastne ponúka Stvoriteľ, pritiahnuť si do života niečo, o čom snívame, o čom proste dlho premýšľame, čo by sme chceli. Vtedy prúdia k nám s láskavým dovolením našho Stvoriteľa silnejšie energie na pomoc nám ľuďom a vtedy viacej pracujú bytosti svetla v náš prospech, akože ešte viac ako doteraz. Vtedy sa akumulujú viaceré energie všetkých živlov, ktoré vlastne pomáhajú nám vyniesť tie myšlienky do vesmíru, aby sa mohli nakumulovať, aby pritiahli proste rovnorodé a nejakým spôsobom sa nám to zhmotnilo v našom živote. Takže je na každom z nás, ako vlastne využil ten deň a ako vlastne sníval a programoval si to svoje chcenie, tie svoje potreby, ktoré doteraz napríklad sa mu nepodarilo splniť alebo si ich poriešiť. Spln bol krásny, to ste určite si všimli ten mesiac a určite sa mnohé oči upierali naň s túžbou alebo s nejakou myšlienkou, proste aby sa niečo vyplnilo alebo aby sa niečo udialo, niečo, o čom už dlhšie sníme. A účinky splnu a novú určite vám vysvetľovať nemusím, aké sú, a prakticky to sa opakuje stále dookola, každý mesiac. No, a chcela by som ešte vám pripomenúť jednu vec. Všimla som si, a na to ma upozornili aj Sharon a jeho družina, aby som povedala ľuďom, aby si dávali ešte väčší pozor ako doteraz na falošných prorokov, pretože naozaj veľmi proste nahrnulo sa ich toľko, že ja len pozerám, že vlastne čo človek, takto prorok, veštec, a ide o to, že proste ľudia nevedia rozoznať svetlého vyslanca od temného. Pretože ten, kto nie je jasnovidný, tak nevidí to vyžarovanie. A oni, ako sa hovorí, to temno je veľmi inteligentné, pretože rozprávajú o Bohu, rozprávajú veľmi pekne. Ale za každým sú tam vsunuté také vety, ktoré proste mi to rezonuje v ušiach, až nesúvisí to absolútne so svetlom. Lenže ľudia to nemusia postrehnúť a tak na stranu temna sa môže pridávať čoraz viac ľudí a to by nebolo dobre. Nebolo by to dobré a pre nás by to znamenalo katastrofu, ako aj pre našu planetu a celkovo celé dianie vo vesmíre a celé stvorenie. Proste temno nesmie zvíťaziť. To v žiadnom prípade nesmieme dopustiť. Musíme to nejak zastaviť. Ja síce neviem ešte ako, ale určite s Božou pomocou sa to dozviem, alebo s Božím súhlasom, a budeme musieť na tom popracovať, pretože všimla som si, že čím viac vyslancov temna, tým majú väčšiu sledovanosť, tým sa im viac darí, tým viac ľudí im píše pekné komentáre, doslova ich ospevujú, tých vyslancov. No a to, veru, nesvedčí o ničom dobrom.
No, to je toľko, čo som vám chcela povedať a dúfam, že máte krásne slnečné dni, že si užívate leta. Aj keď tie teploty, no, sú alarmujúce, ale držím vám palce, aby ste to všetko zvládli a aby ste sa držali na tej svetlej strane. To vám budem veľmi, veľmi vďačná.